tu vstupujeme teraz do areálu detského ihriska na Hubeného 2. Teraz po chodníčku ideme smerom k stene. Sa točíme smerom k stene. Máme také rozmiestnenie betónových chodníkov. Trávnatá plocha ako výplň, hviezdice. Teraz stojíme v strede kruhu, takéhoto. Stred kruhu je vzdialený pod steny 17 krokov, čiže približne 17 metrov. A tu som dneska načrtol plátno, ktoré bude vysoké 2,20 a 4,10 široké. Sa otáčame, takže tunak by to malo byť vyplnené dekami, stoličkami z ráčika, ľuďmi, s termoskami, karimátkami a tak. Teším sa.